Drahá Alma, predstav si ten vznešený okamih, keď ty, plná očakávania a nervozity, konečne stretneš lásku svojho života. Rozhovory plynú prirodzene, pohľady sa stretávajú a všetko sa zdá byť magické. Ale potom, kolaps bolesti, hrozí, že ťa prekvapí. Po tomto dokonalom stretnutí zistíš, že si bola zablokovaná vo všetkých komunikačných prostriedkoch. To, čo mohlo byť legendárnym románikom, začína vyzerať ako nemožná láska. Ale v jadre tejto zmätku sú cenné lekcie, ktoré premieňajú bolesť na úľavu a nakoniec na uspokojenie. V aj tejto chvíli ma anjeli žiadajú, aby som ti pripomenul, že pravá láska nás často vyzýva spôsobmi, ktoré neočakávame. Môže to byť začiatok cesty, kde sa znovu objavuješ, kde každá vyliata slza sa mení na lekciu sily a sebaúcty. Pomyslí na ten okamih po zablokovaní, keď sa očakávanie mení na ticho. To je moment, keď si nútená obrátiť sa k sebe, vysporiadať sa so svojimi neistotami a strachmi, ale tiež uznať hĺbku lásky, o ktorej veríš, že si ju zaslúžiš. Čo ti anjeli chcú ukázať, je, že predtým, než budeš milovať niekoho iného, musíš sa naučiť milovať samu seba s celou oddanosťou. Raz žila žena menom Karla, ktorá zažila niečo veľmi podobné. V 55 rokoch si myslela, že našla lásku svojho života. Po prvom stretnutí, ktoré bolo absolútne úžasné, bola rovnako ako ty zablokovaná. Zdevastovaná sa pýtala, čo urobila zle. Karla uprostred bolesti začala hľadať odpovede a starý denník ukrytý na polícii jej skrine jej priniesol spomienky na šťastnejšie časy. Prelistovaním jeho stránok znovu objavila, kým bola, a vášne, ktoré formovali ženu, ktorou sa stala. A tak sa potenciál pre úľavu začal objavovať. Anjeli majú prosbu. Predtým, než pokračuješ, v správe napíš do komentárov tento mantru. Zaslúžim si pravú lásku bez prekážok. Teraz pokračuj v správe. Tento mantra je neustálým pripomienkou, že ty, drahá duša, si hodná lásky, ktorá ctí tvoju podstatu. Karla sa naučila premieňať svoju bolesť na príležitosti pre osobný rast. Oživila zabudnuté koníčky, posilnila staré priateľstvá a pestovala nové vášne. Pomaly začala vidieť zablokovanie ako hlboké znamenie, že pravá láska začína s láskou k sebe. Bez toho, aby si to uvedomila, začala priťahovať späť pozitívnu a živú energiu, ktorú len tí, ktorí poznajú pravý vnútorný pokoj, dokážu pochopiť. Táto prvá fáza izolácie a introspekcie je kľúčová. Je to miesto, kde sa ponoríš do tieňov, aby si sa znovu objavila ešte jasnejšia. Nové vnímanie kvitne, kde chápeš, že byť zablokovaná neznižuje tvoju hodnotu. Naopak, môže to byť požehnanie v prestrojení, pozvanie od anjelov, aby si sa hlbšie rešpektovala, aby si odstránila to, čo ti neslúži a objala možnosti, ktoré si nikdy nepredstavovala. To, čo sa skrýva za týmito skúsenosťami, je univerzálna múdrosť, ktorú anjeli odovzdávajú. Každá bolesť je príležitosťou v prestrojení na hlboké učenie. Keď sa Karla konečne znovu stretla so svojou bývalou láskou za nečakaných okolností, bola silnejšou, osvetlenou ženou. A ty čo urobíš, keď vesmír znovu zapáli plameň lásky, ktorá sa zdala byť vyhasnutá? Tento príbeh Karly nie je len o strate a znovuzrodení, ale o dvorení vnútornej pokoji predtým, než sa otvoríš inému s otvoreným srdcom. Je to o premene samoty na hlbokú sebareflexiu a jasnosť. Toto je len začiatok niečoho naozaj špeciálneho. A pamätaj, drahá duša, tento prvý blok je len vstupnou bránou k hlbšiemu pochopeniu. Je tu ešte veľa odhalenia, mnoho víziev, ktoré treba čeliť a emocionálnych víťazstiev, ktoré treba dosiahnuť v nasledujúcich slovách. Táto správa sa k tebe dostala v pravý čas a hoci to, čo sa stalo, mohlo byť bolestivé, deje sa tu niečo oveľa väčšie. S každým krokom na transformačnej ceste sú anjeli po tvojom boku, držia ťa za ruku a zabezpečujú, že nikdy nie si sama. Šepkajú pravdy, ktoré presahujú čas a priestor, spájajú ťa s podstatou autentickej a večnej lásky. Vedz, že každá slza už bola spočítaná a každý úsmev ťa čaká na druhej strane bolesti. Preto si udržuj nádej, dovol si cítiť žiť túto skúsenosť s otvoreným srdcom a čakaj na to, čo ešte príde. Už si všimla, že niektoré náhody vo tvojom živote nie sú len náhodami? Je to preto, že pravá a úprimná láska čaká na teba, rovnako ako ty čakáš na ňu. V nasledujúcom bloku sa tieto pravdy budú naďalej odhaľovať prekvapujúcimi spôsobmi. Ak tento obsah rezonoval s tebou, drahá duša, pokračuj a do ďalšieho bloku, kde cesta k pochopeniu a transmutácii lásky v jej najčistejšej forme pokračuje.
Predstavte si znova tú situáciu, keď ste boli zablokovaní po prvom stretnutí. Vnútorný zmätok, chaos a množstvo otázok, ktoré rezonujú v mysli. Ale ako nás anjeli často pripomínajú, každý prekážka je tiež vyučovaním v prestrojení. To nás vedie k novému kapitolu na ceste k sebapoznaniu a emocionálnemu rastu. Príbeh Carly nás naučil, že v tichu sa objavuje príležitosť počuť seba jasnejšie. Keď sa zatvára dvere, otvárajú sa iné cesty, vedené nielen našimi vedomými činmi, ale aj nebeskými silami, ktoré nás vedú. Počas svojich osamelých nocí našla Carla útechu v vnútorných rozhovoroch, kde si kladla otázky, ktorým sa doteraz vyhýbala. Kto som, keď nemilujem niekoho iného, bola tá, ktorá v nej najviac rezonovala. A odpoveď, spočiatku plachá, začala naberať tvar, keď sa nechala znova rozkvitnúť. V tomto časovom priestore počula šepoty nových záujmov, ktoré ignorovala roky. Starú gitaru v zaprášenom rohu podkrovia a zápisníky plné mladistvých škrtancov znovu objavila. Carla začala znova hrať a skladať, nielen ako koníček, ale ako formu dialógu so sebou samou. Tieto nové lúče svetla v jej živote priniesli nevysvetliteľný pocit úľavy. Teraz, predtým, než budeme pokračovať v tejto správe, napíšte do komentárov 555, aby ste si vyžiadali. Toto je božské heslo pre emocionálnu slobodu a duchovný pokrok. Signál, ktorý vám pripomína, že ste na správnej ceste. Ak vás táto správa zasiahla, zvážte prosím podporiť naše úsilie prostredníctvom tlačidla Ďakujem veľmi pekne. Váš príspevok má hlboký dopad, umožňuje nám pokračovať v zdieľaní týchto transformačných príbehov s inými, ktorí tiež potrebujú inšpiráciu a nádej. Staré priateľstvá začali znovu vychádzať na povrch, prinášajúc Hudson neoceniteľnú emocionálnu podporu. Carla objavila, že si počas rokov vybudovala vlastnú sieť lásky a solidarity. Priateľov, ktorí boli pripravení kráčať po jej boku v búrke aj v pokoji. Tieto vzťahy sa stali ešte silnejšími a ona si pripomenula hojnosť lásky, ktorá už existovala v jej živote aj bez romantického partnera. Na pracovnej sfére sa otvorili nové dvere, keď si dovolila investovať svoju obnovenú energiu do projektov, ktoré pre ňu znamenali viac než len finančné výsledky. Začala robiť mentoring, odovzdávajúc svoje vedomosti a životné skúsenosti mladším generáciám. Organizovala hudobné workshopy pre deti a tínedžerov, učila ich nielen hrať, ale aj vyjadrovať emócie prostredníctvom hudby. Ako Carla rástla v dôvere a sebaúcte, došlo k hlbokej vnútornej transformácii. Blok, ktorý sa na prvý pohľad zdalo byť trestom, bol teraz vnímaný ako dar od anjelov, potrebné preorientovanie, aby sa našla a dosiahla skutočné šťastie, nezávislé od vonkajších okolností. Táto transformácia je svedectvom toho, že láska často prichádza zvnútra von. V zrkadle sa videla inak. Nielen cez vlastné oči, ale v odrazoch lásky a úcty od ľudí okolo nej. Keď jedného dňa jej stará láska ju odblokovala a podala ruku, Carla si uvedomila, že sa v nej niečo zásadné zmenilo. Teraz bola kompletnou ženou, ktorá nepotrebovala vonkajšie doplnky, aby sa cítila naplnená. A práve tam sa odohráva skutočná mágia lásky, keď ju nepotrebujete na to, aby ste sa naplnili, ale aby ste sa rozšírili. Už ste sa niekedy zamysleli nad chvíľami, keď ste sa cítili najživšie? V najjednoduchších a najspontánnejších momentoch, keď nečakanie priateľstvo alebo spojenie sa objavilo, aby osvetlilo vašu cestu? Tieto sú dotyky synchronicity anjelov, pripomienky, že ste na správnej ceste, kde láska prirodzene rozkvitne. Počas týchto transformácií je dôležité pamätať, že čakanie nie je stratou času, ale časom získaným na prípravu na väčšiu lásku, nech už má akúkoľvek podobu. Nie je to len čakanie na niekoho iného, ale čakanie v pre seba, v pokoji a plnosti. Každý deň sa snažte nájsť niečo, čo vám prináša radosť a núti vás sa usmievať, pretože sú to tieto mikromomenty, ktoré budujú základy pre veľké zmeny. Predstavte si, že žijete naplno, nielen existujete v očakávaní niečoho alebo niekoho, ale tancujete s prúdom života. Anjeli nás pripomínajú, že skutočná cesta začína, keď si dovolíme byť autentickí a byť prítomní vo vlastnom príbehu. Vaša naratíva je významná a každý krok v nej má význam. Drahá duša, nestrácajte vieru v lásku, ale dovoľte jej rozkvitnúť vo svojej najplnšej podobe. Je tu viac na objavovanie a láska, vo všetkých svojich úžasných formách, čaká na vaše objavy na tejto ceste. Čoskoro sa vaša skúsenosť s láskou stane bohatšou a odmenujúcejšou, než si teraz dokážete predstaviť.
Keď prejdeme na ďalší blok, kde budeme diskutovať o vyšších formách lásky, ktoré môžu vzniknúť z týchto skúseností, pripravte sa nájsť odpovede a nové otázky, ktoré vyzvú vaše súčasné chápanie. Ste len na začiatku zlatého horizontu. Ako sa posúvame k jemnejším nuansám tohto emocionálneho rastu, je kľúčové zvážiť iný uhol tohto scenára – metamorfózu lásky. Keď sa ocitnete v cykle pauzy, kde sa každý deň pomaly rozvíja, zistíte, že niekedy sa láska, o ktorej sme si mysleli, že sa zmenila, premenila na iný typ lásky. To je to, čo Karla objavila v priebehu času. Láska, ktorá sa na prvý pohľad zdala rozpadnúť, sa znovu zrodila. Tentoraz v podobe priateľskej a rodinnej lásky, puto porozumenia a akceptácie. Kde predtým bola romantika, teraz pulzovala kamarátstvo a vzájomná podpora. Ako sa to môže stať? Je to platná otázka a anjeli majú čo povedať o tom. Transformácia romantickej lásky, ktorá bola spočiatku vášnivá, na tichšiu a hlbšiu lásku, môže byť jedným z najodmenujúcejších a najneočakávanejších výsledkov ľudskej skúsenosti. Nech anjeli pripomínajú, že neexistuje len jedna forma pravdivej lásky. Namiesto toho je mnohostranná, pričom každý aspekt prispieva k nášmu rastu a porozumeniu seba samých a sveta okolo nás. Jedného dňa sa Karla opäť stretla s tou istou láskou, ktorá ju kedysi blokovala. Oboch starších a múdrejších rozlúštili správy, ktoré im čas priniesol. Kde predtým videli len romantický potenciál, teraz v ocitočnom priateľstve identifikovali niečo, čo presahuje očakávania. Anjeli nám hovoria, že priateľstvo môže byť mocnejšie a trvalejšie ako samotná romantika, pretože je založené na úprimnosti, rešpekte a bezpodmienečnej akceptácii. Je dôležité zdôrazniť, že táto zmena perspektívy a pocitov neznižuje intimitu, ktorú tieto momenty môžu poskytnúť. Naopak, často rozširujú schopnosť srdca hlboko sa spojiť s iným človekom. To, čo kedysi bola plameň, ktorý sa rýchlo vyhasínal, sa môže časom premeniť na stály maják, ktorý vedie nielen v tme noci, ale aj na plnom dennom svetle. Teraz sa poďme porozprávať o úlohe anjelov pri validácii a evolúcii týchto pocitov. Anjeli pôsobia ako sprievodcovia na našej emocionálnej ceste, starostlivo pozorujúc, poskytujúc signály a synchronicity, ktoré často prehliadame. Povzbudzujú nás, aby sme sa nebáli zmien v našich pocitoch alebo v povahe našich vzťahov, ale aby sme tieto zmeny vnímali ako prirodzenú evolúciu. Títo nebeskí poslovia nám pripomínajú, že láska je neustálym procesom učenia a odúčenia. Uvoľnením pripútanosti k jedinému pohľadu na to, čo by láska mala byť, otvárame priestor na to, aby rástla spôsobmi, ktoré sme možno nikdy neočakávali. Tak to bolo pre Karlu a tak to môže byť aj pre vás. Predtým, ako pokračujeme, v správe, ak ešte nie ste prihlásení na kanál, využite príležitosť prihlásiť sa. To nám pomáha pokračovať v tvorbe významného obsahu pre vás. Pokračujeme v správe. Tento krok je praktickým spôsobom, ako zabezpečiť, že bez ohľadu na to, kde sa nachádzate na svojej ceste, vždy budete mať prístup k poznatkom a inšpiráciám, ktoré vám pomôžu navigovať každou cestou lásky. A tak sa vraciame k otázke, ako tento typ transformácie môže viesť k uspokojeniu. Skutočné uspokojenie sa rodí z neustálej akceptácie, termínu, ktorý anjeli často používajú vo svojich správach. Keď akceptujeme všetky naše pocity bez súdenia alebo strachu, učíme sa byť vďační za každú skúsenosť, vedomí si toho, že každá z nich pridáva textúru a význam do tapisérie nášho života. Akceptovať, že sa vzťah zmenil, možno z romantickej lásky na priateľstvo, je uznať, že nič nie je stratené, ale transformované. To vytvára bohatý priestor pre nové lásky v rôznych formách, aby vstúpili do vášho života, prinášajúc so sebou svoje vlastné lekcie a radosti. Ale to nie je všetko. Je tu niečo ešte hlbšie. Znovu spojenie so sebou samým a s pravým významom bezpodmienečnej lásky. Kde každá interakcia, každý úsmev a dokonca aj každá vyliata slza nás učia milovať bezpodmienečne, bez očakávania návratu. Toto je základ autentickej šťastia a vnútorného pokoja. Karla sa naučila, že emocionálna sloboda nepochádza z toho, že kontrolujeme, čo cítime, ale z toho, že umožníme našim pocitom žiť, dýchať a nakoniec sa prehlbovať v bezpodmienečnej láske k sebe samým, k našim priateľom a k tým, ktorí prechádzajú našou cestou, bez ohľadu na trvanie tejto prítomnosti. Už ste sa niekedy zamysleli nad tým, čo by sa stalo, keby sme si dovolili žiť všetky formy lásky najplnšie, bez strachu alebo súdenia?
Možno nám anjeli ukazujú, že skutočné šťastie spočíva práve v schopnosti milovať bez obmedzených očakávaní, ale s celým srdcom. Proces učenia sa od anjelov je vedieť, že aj tvárou v tvár výzvam lásky a vzťahov skutočné seba uznesenie prichádza zvnútra. V nasledujúcej časti preskúmame, ako bolesť dneška môže byť radosťou zajtrajška a ako navigovať týmito emocionálnymi turbulenciami s gráciou a vyrovnanosťou. Tento moment vás, bez pochyby, pripravuje na krásnu transformáciu, drahá duša. Kým sa vzdialite od počiatočného zmätku a objímate cestu pravého emocionálneho porozumenia, uvedomte si, že každý krok na tejto ceste je nevyhnutný pre váš osobný rozvoj. Počas týchto skúseností sa schopnosť odolnosti zosilňuje a pohľad na život sa začína meniť spôsobom, ktorý je hlboko významný. Raz sa Karla stretla so starou dámou, ktorá sa stala jej nečakanou mentorkou. Táto žena so svojimi rokmi múdrosti a trvalými príbehmi lásky naučila Karlu umeniu oceniť statické a dynamické v tanci milovania a byť milovaná. Život tejto dámy bol plný príbehov o stratách a ziskoch, ale najzaujímavejšie bolo, s akou pokojnosťou hovorila o láskach a zmenách srdca počas rokov. Moja drahá, hovorila mentorka, život je ako pieseň, ktorá jemne hrá v pozadí. Niekedy sa takmer vytratí, ale ak sa zastavíš a počúvaš, nájdeš skrytú harmóniu, ktorá spája každú notu. Karla nikdy nezabudla na tieto slová, pretože v nich našla pravdu, ktorá presahuje čas a súčasnú situáciu. Pravá a skutočná láska je ako táto pieseň, s výškami a hlbokými miestami, ale vždy prítomná, vždy vedúca. Anjeli nás často učia, že v najnáročnejších chvíľach múdrosť, ktorú hľadáme, nemusí prichádzať z vonkajších záchranných akcií, ale z skúseností a lekcií, ktoré nosíme vo vnútri. Povzbudzujú nás, aby sme objali neistotu s zvedavosťou, pretože tam spočíva transformačná moc skutočného porozumenia. Karla objavila, že dovoliť si cítiť a zažiť každý aspekt lásky, od vášne po bolesť rozchodu, je samo o sebe revolučným aktom sebaľútosti. V jednom pokojnom ráne, pri stole so svojou mentorkou a šálkou dymového čaju, sa stará dáma usmiala s porozumením a povedala: Pamätaj, že láska je aktom odvahy, nikdy dokonalosti. Od toho dňa sa Karla zaviazala byť k sebe láskavá a pohľad na lásku sa opäť zmenil. Uvidela sa očarená schopnosťou ľudského srdca rozširovať sa a sťahovať, ako emocionálne pľúca, ktoré dýchajú život dovnútra a von. Toto rozširovanie a sťahovanie, trvajú anjeli, nie je znakom slabosti, ale neustálej tance rastu. Dovolte si zamyslieť, koľkokrát ste sa už súdili za to, že milujete príliš alebo cítite silno. Anjeli chcú, aby ste vedeli, že tieto skúsenosti nie sú na to, aby ste sa za ne hanbili, ale aby ste ich oslavovali ako neoddeliteľnú súčasť vašej cesty na zemi. Sú to nástroje, prostredníctvom ktorých sa učíme o sebe a o ostatných. Predtým, ako pokračujem v správe, ak ešte nie ste prihlásení na kanál, využite príležitosť a prihláste sa. Pomáha nám to pokračovať v tvorbe významného obsahu pre vás. Pokračujem v správe. Tak ako sa Karla naučila sledovať tok lásky, chceme zabezpečiť, aby ste mohli pokračovať v učení a inšpirácii s každým krokom tejto cesty. V tomto bode cesty nastáva prechod zamerania. Karla začína oslavovať nielen radosti, ale aj smútenia. Začína chápať, že láska vo všetkých svojich formách je manifestáciou života, ktorý sa rozvíja, a že každá forma, ktorú nadobúda, aj keď sa na prvý pohľad nezdá, je pre väčšie dobro jej duše. Bolesť z počiatočnej blokády alebo rozchodu úplne nezmizne, ale premení sa z otvorenej rany na jazvu, ktorá rozpráva príbeh odvahy a učenia. Táto emocionálna transformácia je svedectvom regeneračnej sily ľudského srdca. Anjeli, pozorujúci zhora, často posielajú správy, že aj uprostred bolesti je niečo, čo stojí za to vidieť a oceniť. Nechajte sa obklopiť krásou diskrétnych momentov, neočakávaným teplom úsmevu alebo malými láskavosťami, ktoré vám život kladie do cesty. A tak, drahá duša, keď objímate túto anjelskú perspektívu, umožňujete, aby láska rástla nečakane a prekvapujúco. Duchovné otvorenie sa uskutočňuje, kde začínate cítiť prítomnosť anjelov, ktorí vás podporujú a osvetľujú vaše kroky. Srdce, ktoré kedysi vyzeralo zranene a uzavreté, sa jemne otvára ako kvet na slnku. Opýtajte sa sami seba. Koľkokrát ste si všimli náhody a nevideli ich ako anjelské dotyky, ukazovatele, že vaša cesta je vedená? Možno teraz, s novými očami, tieto signály začínajú jasnejšie žiariť.
S plnou dôverou si Karla uvedomuje, že s každou skúsenosťou s láskou sa stáva múdrejšou, súcitnejšou a pomaly, ale iste pripravenou na to, čo ešte príde. A je tu ešte veľa krásy a transformácie, ktoré prídu v nasledujúcich blokoch, kde preskúmame, ako sa láska môže rozšíriť a zakoreniť v nepreskúmaných oblastiach ľudského srdca. Držte sa pevne nádeje a nechajte anielov viesť vašu cestu, pretože pre vás je pripravené niečo ešte väčšie v nasledujúcej kapitole vášho života. Čas, ten tichý a mocný liečiteľ, naďalej zohráva svoju úlohu, zošívajúc akcie, fragmenty lásky a bolesti do bohatej tapisérie skúseností a učenia. Keď kráčate každým dňom, každou výzvou a každým víťazstvom, uvedomujete si, že čas nezmazáva, ale transformuje. Toto je mocná lekcia, ktorú sa Karla naučila a ktorú anjeli chcú, aby ste hlboko pochopili. Predstavte si teda, že láska a bolesť pracujú spolu ako umelci na živom obraze. Každý ťah je nevyhnutný, každá farba má svoju hodnotu. Karla objavila, že umožniť času plynúť prirodzene, bez zhonu alebo odporu, jej prinieslo hlbšie pochopenie samej seba a možno ešte dôležitejšie, podstatu trvalej lásky. Keď opäť našla svoju starú lásku, nie s túžbou oživiť románik, ale s odvahou preskúmať typ spojenia, ktoré by mohli mať v tejto novej situácii, Karla dokázala sama sebe transformačnú moc odpustenia a prijatia. Anjeli, so všetkou svojou múdrosťou, nám pripomínajú dôležitosť uvoľniť minulé rany, aby pravá láska, tá, ktorá je oslobodená od nerealistických očakávaní, mohla rozkvitnúť. Z tohto stretnutia sa zrodilo nové priateľstvo, založené na dôvere a porozumení. Karla pocítila neuveriteľnú slobodu, keď si uvedomila, že pripútanosť k starým predstavám bola nahradená novou formou lásky, ktorá bola pokojná, hlboká a bohatá na vzájomný rešpekt. Anjeli hovoria, že tento typ evolúcie nám umožňuje kráčať životom s ľahkosťou. Životné skúsenosti sa často stávajú významnejšími, keď môžeme zdieľať svoje poznatky a učenia. Karla objavila radosť z otvorenia svojho srdca, nielen pre svojho bývalého milenca, ale aj pre novú sieť ľudí, ktorí tiež hľadali porozumenie a uzdravenie. Vytvorila kruh podpory, kde sa zdieľali príbehy a láska vo všetkých svojich rozmanitých formách bola oslavovaná. Anjeli hovoria o láske ako o vibrujúcej energii, ktorá sa nikdy nevyčerpá, len mení formu. Keď sa dovolíte otvoriť tejto vibrujúcej energii, nájde si cestu, ako sa prejaviť spôsobmi, ktoré by sme si nikdy nepredstavovali. Skutočný pokoj, hovoria anjeli, spočíva v dôvere v tento tok lásky plnej energie a v umožnení, aby vás viedol vo vašich každodenných voľbách a interakciách. Ak nás anjeli môžu viesť a túžby môžu inšpirovať, potom je emocionálna sloboda a bezpodmienečná láska božským právom každého človeka. Zdieľajte túto správu a pokračujte ďalej. Tieto slová znejú ako hlboká univerzálna pravda, ktorú v priebehu času vnímajú tí, ktorí sa naozaj naladia na svoje srdce. Karla nás učí, že nájsť zmysel v životných skúsenostiach, aj v tých najbolestivejších, nie je len otázkou perspektívy, ale úmyslu. Tvrdí, že úmysel žiť naplno s láskou a súcitom robí každý deň zmysluplnejším a plným šťastia. V bežný deň, keď kráčala parkom a užívala si stromy a jemný vietor na tvári, si Karla spomenula na starú duchovnú vieru. Že všetko vo vesmíre je prepojené spôsobmi, ktoré nemôžeme vždy vidieť, ale ktoré môžeme cítiť. O tom hovoria anjeli, keď povedia, aby sme dôverovali procesu, pripomienka, že aj emocionálne búrky majú v našich životoch vyšší účel. Jej srdce, ktoré sa predtým zdalo zlomené, teraz bije s novým životom, pripravené objímať to, čo má život ešte ponúknuť. Karla našla silu a odvahu nielen prežiť stratu, ale prosperovať prostredníctvom nej. S podporou anjelov objavila svoje vlastné dary lásky a múdrosti, ktoré boli v spánku, čakajúc na odhalenie. A, drahá duša, táto nová emocionálna záhrada, ktorú Karla pestovala, slúži ako príklad pre každého z nás. Je to pozvanie otvoriť sa plne láske, bez ohľadu na formu, ktorú nadobúda. Anjeli nás neustále pripomínajú, že láska nikdy nezmizne, len sa transformuje, vedúc nás cez svoje pokojné prúdy k stavu radosti a úplnosti. Keď sa blížite k záveru tejto kapitoly svojej cesty lásky, pozrite sa na krásu prežitého cesty a cíťte vďačnosť za každý krok, ktorý ste urobili. Niekedy sa bolesť zdá trvať navždy, ale pravda je, že je to len jeden z mnohých štecov použitých na maľovanie vibratívneho obrazu vášho života. Ešte stále vytrvajte. Hľadajte radosť v jednoduchom akte milovania a byť milovaný.
Keď príjmeme všetky skúsenosti, ktoré nám život ponúka, odhalíme veľké tajomstvo a moc žiť v súlade s pravou láskou. V tomto nasledujúcom a poslednom bloku sa hlbšie ponoríme do týchto presvedčení a do toho, ako môžeme tieto lekcie naozaj integrovať do nášho každodenného života. Tanečná láska pokračuje a je skutočne krásna vo svojej nekonečnej rozmanitosti. Kým kráčame spolu k záveru tejto správy, zamyslíme sa nad hlbokými lekciami, ktoré ste, rovnako ako Karla, mohli absorbovať. Každá skúsenosť lásky a straty nielenže formovala vašu prítomnosť, ale tiež vytesnila obohatený pohľad na to, čo naozaj znamená milovať a byť milovaný. Láska je skutočne porovnateľná s nekonečnou knihou, kde každý kapitola učí niečo nové o tom, kým ste a vašej schopnosti neustále rásť. Anjeli si prajú, aby ste nikdy nepodceňovali silu týchto neustále sa vyvíjajúcich kapitol, pretože každá z nich obsahuje semená múdrosti, ktoré živia pôdu vášho bytia. Zamyslíme sa nad konceptom prijatia a odovzdania. Nie ako niečoho, čo treba obávať, ale ako základu skutočnej lásky, tej, ktorá dokáže prežiť akúkoľvek búrku. Karla nám ukázala, aké transformujúce je prijať to, čo nemôžeme zmeniť, prijímajúc postoj otvorenosti voči tomu, čo vesmír ponúka. Keď sa obrátite k sebe, uvedomujeme si, že toto prijatie nie je synonymom pasivity, ale aktívnym rozhodnutím rešpektovať prirodzený tok života a vnútornú hodnotu každej prežívanej emócie. Mier, ktorý Karla našla, nebol v absencii víziev, ale v schopnosti pozerať sa na ne s otvorenými očami a srdcom. Je tu niečo veľmi dôležité, čo potrebujete vedieť. Anjeli nám pripomínajú, že skutočná sila spočíva v objavení, že vo vás je nekonečný zdroj lásky a odolnosti. Niekedy je všetko, čo je potrebné na nájdenie tohto zdroja, čas a povolenie preskúmať časti seba, ktoré zostávali skryté. Cez umenie odovzdania sa tomuto toku sa Karla naučila, že keď prestaneme bojovať proti vetrom zmeny, nájdeme pokoj, ktorý nám umožňuje dýchať a vidieť horizont nových príležitostí. Toto je skutočná moc nádeje, ktorá ako vietor vás posúva smerom k novým emocionálnym hraniciam. Aj v tomto bode sa môžete zamyslieť, ako môžem aplikovať tieto lekcie vo svojom vlastnom živote? Aké kroky môžem urobiť dnes, ktoré rezonujú s učením, ktoré mi anjeli priniesli? Pamätajte, nie je kam sa ponáhľať. Každá transformácia, nech je akokoľvek jemná, má svoj vlastný čas. Plnosť lásky prichádza, keď si dovolíme byť zraniteľní, odhaľujúc nielen našu silu, ale aj naše slabosti. Táto rovnaká láska sa rozširuje pri vytváraní autentických spojení, ktoré nie sú založené na závislosti, ale na vzájomnej úcte k zložitosti druhého. Anjeli sú vždy pripravení nám pripomenúť, že zraniteľnosť je skrytá sila, ktorá nám umožňuje vytvárať nerozlučné väzby. Jedného rána, pozorujúc východ slnka, si Karla uvedomila, že predstavenie neba meniacich sa farieb odráža to, čo sa deje v jej vnútri. Každá farba, emócia, každá zmena, pokrok smerom k jasnejšiemu dňu. Uvedomila si, že tento cyklus farieb je nekonečný a krásny, bez ohľadu na to, koľkokrát sa opakuje, pretože každý nový úsvit prináša niečo špeciálne. Karla sa potom rozhodla pestovať záväzok k vďačnosti. Nech je to akokoľvek jednoduché. Vďačnosť za malé okamihy poháňa tichú revolúciu v srdci. Uvedomila si, že keď ďakuje za všetko, dobré aj náročné, potvrdzuje svoju vieru v proces života, presvedčená, že každý krok ju vedie bližšie k úplnejšej a šťastnejšej verzii seba samej. Cez toto pochopenie sa deje niečo magické. Uvedomenie, že nie sme len pasívnymi účastníkmi v našich vlastných príbehoch, ale spoluautormi nášho osudu. To je to, čo anjeli chcú, aby ste pochopili, že každé rozhodnutie urobené srdcom je krokom smerom k vašej väčšej pravde, k láske, ktorá je zároveň nežná a mocná. Ak táto správa rezonovala s vami a vašou situáciou, napíšte do komentárov a som milovaná, som celá. Podielte sa o svoje skúsenosti v komentároch. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a prihláste sa na kanál pre viac inšpiratívneho obsahu. Ďakujeme, že ste sa pozerali a uvidíme sa v ďalšom videu. Drahá duša, pri ukončení tejto správy vedzte, že cesta lásky je jednou z najkrajších, najzložitejších a najodmenujúcejších. Pokračujte v kráčaní s odvahou, riadte sa tým, čo ste sa naučili a dovoľte anjelom, aby jemne viedli vaše kroky tancom lásky. Kým sa opäť nestretneme, vedzte, že ste neustále podporovaní a že vesmír sa sprísaháva pre vaše najvyššie dobro. Toto nie je len záver, ale nový začiatok nekonečných možností. Drahá duša, zatiaľ čo sa lúčime s touto sériou úvah,
zostáva pocit osvetlenej otvorenosti. Svet, kde láskyplné skúsenosti presahujú bežné a dotýkajú sa duchovná. To, čo sme spolu preskúmali, je esencia ľudskej cesty, ktorá je občas poznačená výzvami, ale vždy je obklopená sľubom rastu a obnovy. Predstav si prítomnosť anjelov neustále okolo teba, šepkajúcich útechu a inšpiráciu. Ich duchovné ramená ťa objímajú v večnom objatí. To odráža lásku, ktorá nie je len na dosah, ale ktorú nosíš vo svojom vnútri. Keď prechádzame príbehmi, lekciami a emóciami, ktoré sa odvíjajú, sme si pripomínaní, že učenie nekončí, keď cesta končí. Naopak preniká do základov našich životov. Stáva sa súčasťou toho, kým sme. Anjeli chcú, aby si pochopila, že v každom geste lásky, ktoré dávame a prijímame, v každom uzdravenom srdci, je malá iskra, ktorá prispieva k svetlu sveta. Pestovaním lásky v jej najčistejších formách prispievaš aj k niečomu väčšiemu a jasnejšiemu. Bez ohľadu na to, kde alebo ako sa láska prejavuje, jej prítomnosť vytvára vlny šťastia. Nielen okolo teba, ale aj ďaleko za tvojim zorným poľom. Je to táto láska, ktorá krok za krokom mení náš svet. Možno nájdeš lásku v malých každodenných gestách, ktoré doteraz mohli prejsť bez povšimnutia. Môže byť v občasnej kvapke láskyplnosti od cudzinca, v úprimnosti v očiach priateľa, alebo dokonca v pokojnej kráse úsvitu. Karla našla tieto okamihy jednoducho a hlboko utešujúco, ako spôsob, ako si pripomenúť, že aj v najtemnejších dňoch je okolo nás svetlo. S týmto transformačným obsahom prichádza aj zodpovednosť udržiavať srdce a myseľ otvorené. Pokračuj v pestovaní vďačnosti za tieto skúsenosti, za každý malý pokrok a predovšetkým za každý okamih odhalenia, ktorý ti ukazuje pravdivejší odraz samej seba. Čo anjeli zdôrazňujú je, že skutočné uzdravenie a transformácia sa dejú zvnútra von. Keď pestujeme láskyplný vzťah sami so sebou, vytvárame priaznivé prostredie preto, aby všetky ostatné vzťahy rozkvitli. Vo vnútri teba existuje mocná sila čakajúca na prebudenie. Keď dovolíme tejto sile viesť naše činy, stávame sa nielen prijímateľmi, ale aj nevyčerpateľnými zdrojmi lásky a dobrosrdečnosti. V istom zmysle je posolstvo anjelov pozvaním k pokoju. Keď prijímame bolesť a šťastie, keď objímame lásku a odlúčenie, objavujeme, že každý životne dôležitý kúsok tejto skúsenosti prispieva k hĺbšiemu pochopeniu krásy ľudského cyklu. Kráčaj s istotou, že si celá a milovaná, vždy schopná milovať bezpodmienečne a prijímať to isté na oplátku. Počas celého tohto procesu by mala byť prítomnosť anjelov stále prítomná. Sú tvojimi sprievodcami, tvojimi podporovateľmi a tvojimi neviditeľnými priateľmi. V každej tichej modlitbe, v každom vysnívanom sne, v každom kroku, ktorý urobíš, sú tam, vždy pripravení ti pomôcť zladiť sa s tvojou osobnou a duchovnou pravdou. A tak, keď uzatvárame túto anjelskú skúsenosť, len začíname dotýkať sa povrchu toho, čo je možné so životom prežitým s otvoreným srdcom a prebudenou dušou. S každým dňom sa približuješ viac a viac k svojej najpravdivejšej a najosvetlenejšej verzii, odhaľujúc sa ako žiarivý zdroj lásky a svetla pre všetkých okolo teba. Za všetko toto, drahá duša, pokračuj s odvahou a presvedčením. Zostaň otvorená požehnaniam, ktoré prichádzajú v formách, ktoré si možno nepredpokladala. Láska, keď je úprimná a vzájomná, je dar od anjelov, ktorý nás hlboko mení, vytvárajúc vlny radosti a nádeje naprieč časom a priestorom. Nech sa tak stane a nech nekonečná krása lásky vždy osvetľuje tvoju cestu s večnou šťastím a spokojnosťou. S týmito slovami je kruh uzavretý, ale tok lásky a múdrosti pokračuje. Udržuj učenia blízko srdcu a pestuj ich denne, pretože sú tajomstvom pre plný, uspokojivý a živý život. Až do chvíle, keď sa opäť stretneme v éterickom priestore a v slovách šepkaných anielským vetrom.